Slovenská provincia Spoločnosti Božieho slova pozýva na ukončenie jubilejného roka z tého výročia príchodu verbistov do vtedajšieho Československa. Oslavy vyvrcholia už počas tohto víkendu na Kalvárii v Nitre. V sobotu 21. októbra bude svätú omšu sláviť generálny predstavený verbistov páter Pavlus Budik Leden a oslavy vyvrcholia v nedeľu 22. októbra svätou omšou o 10:30, ktorú bude sláviť nitriansky biskup monsignor William Judák. Podrobný program nájdete na stránke verbisti.sk. Farnosť Svätého kríža v Kežmarku, hotel Hviezdoslav a Národná transfúzna služba Poprad srdečne pozývajú na Karlovu kvapku krvi, ktorá sa uskutoční vo štvrtok 26. októbra. Program začína o 8:30 svätou omšou v bazilike Svätého kríža v Kežmarku. Po nej budú do 13. hodiny vystavené relikvie blahoslaveného Karla Akútisa a do 12. hodiny bude možné darovať krv v priestoroch hotela Hviezdoslav. Podrobný program nájdete na stránke fara-kežmarok.sk. Občianske združenie Stretnutie chrámových hudobníkov pozýva na druhý ročník Festivalu duchovnej hudby v Senci. V nedeľu 22. októbra sa môžete tešiť na koncert barokovej hudby a v sobotu 28. októbra na večer klavírnych improvizácií. Všetky informácie a podrobný program nájdete na stránke schh.sk. Trnavský samosprávny kraj pozýva na koncerty arménskeho ženského speváckeho kvinteta Luis, ktoré sa uskutočnia 31. októbra v katedrále svätého Emeráma v Nitre, 1. novembra vo františkánskom kostole v Trnave a 2. novembra v kostole svätej Rodiny v Bratislave Petržalke. Podrobnosti získate na e-mailovej adrese rkormanak@gmail.com. V nedeľu 29. októbra sa v diecéznej svätyni Ružencovej Panny Márie v Obišovciach uskutoční púť hasičov. Svätú omšu o 10. hodine bude sláviť vikár ordinariátu ozbrojených síl a ozbrojených zborov Slovenskej republiky pre ministerstvo vnútra, plukovník Jozef Paluba. Podrobnosti nájdete na stránke uzodpoprešov.sk. Godzone Tour, originálny hudobno-tanečný program plný modlitby, svedectiev, chvál, divadla a inovatívnej videoprodukcie, bude tento rok 23. až 28. októbra v mestách Prešov, Žilina, Zlín, Brno, Bratislava a Banská Bystrica. 15. ročník bude sprevádzať heslo Nebojte sa. Program trvá od 18. do 21. hodiny a vstupné bude zdarma. Bližšie informácie nájdete na godzone.sk. Farnosť Saletíni v Považskej Bystrici pozýva znovu objaviť bohatstvo modlitby posvätného ruženca. Každý večer od pondelka do piatka bude farnosť o 18. hodine na facebookovej stránke Saletíni Rozkvet zverejňovať audiozamyslenia nad jednotlivými tajomstvami ruženca, ktoré pripravuje v rámci podcastu Kairos profesor František Trstenský. Viac informácií o kresťanských podujatiach nájdete na stránke výveska.sk a tkkbs.sk.